keby to aj bolo možné, že by sa náš vládny špeciál prenajímal, že našu by som si ho ja tak, ako tu píšu, že svadby, oslavy, ale to akože v lietadle by... Presne. Ja na to kudne nadviaž. Ja si neviem predstaviť, že si niekto prenajme lietadlo na to, aby tam urobil si svadbu alebo party. No. Lebo však už jak tí letušky alebo letuši ti predtým odletom povedia, že užite si let. Čo si mám užiť 12-hodinový let na tom malom sedadielku? No. Ja ten let pretrpím. No, ale nie, že si užijem. Aj naposledy som letil, už sme hodinu meškali a ja som sa hral s telefónom a letuška mi hovorí, že dajte si telefón, mobil do letového módu a ja hovorím, vy si dajte lietadlo do letového. Takže... ja vám nechcem siahať do toho, ale ja aj business class a tam sa to dá inak pretrpieť. Nie, že nie, ale miestečko, tam sa môžete vystrieť. Ja len chodím tou uličkou, ako ulička hamby, lebo oni tam už sedia v tom business class a ja iba tak prídem, prejdem, to tam naschvál dajú dopredu, aby sme prešli uličkou hamby. To je zaujímavé, že sú... My chudobní dozadu. Ulička hamby, to budem používať s tvojim dovolením. Smelo.